Na początku chciałbym pozdrowić szczególnie świecką rodzinę Karmelu i pogratulować tej wspaniałej inicjatywy. Na začiatku by som chcel poďakovať zvlášť svetskej časti Karmelu a pogratulovať tejto peknej iniciatíve. Myślę, że obchodzić 500-lecie urodzin świętej Teresy w takim międzynarodowym zgromadzeniu jest to taka europejskość najwyższej klasy. Sláviť to 500. výročie narodenia Terezy, no to je taký prejav európejskej takej vyššej triedy. I chciałbym teraz przejść do tematu, który dotyczy nawrócenia u świętej Teresy. Prídeme teraz k samotnej téme, je to obrátenie u svätej Terezy. U podstaw nawrócenia leży nie tylko zawalenie się pewnej koncepcji życia, czy wyczerpanie się własnej samowystarczalności, jak to widzimy na przykład w procesie klasycznego powrotu nawrócenia syna marnotrawnego. Nie wystarcza rozpad własnego świata, który człowiek stwarza, by mógł żyć, czy nawet załamanie się własnej akceptacji tego, kim jest. Základom obrátenia je nielen rozpad istej životnej koncepcie alebo vyčerpanie svojej sebestačnosti, ako to vidíme v procese klasického obrátenia marnotratného syna. Nestačí rozpad vlastného sveta, ktorý človek tvorí, aby mohol žiť, či dokonca bankrot alebo fiasko vlastnej akceptácie toho, kto som. U podstaw nawrócenia leży wstrząs akcjologiczne trzęsienie ziemi i odkrycie nowości. Nowość, którą się zobaczyło i wszystko, co jest, staje się nieuchronnie przeszłością, bo nie wytrzymuje wewnętrznej siły nowej prawdy. Owa nowość nie jest jakąś propozycją respektującą naszą odmowę. To zwalenie z konia, to upadek z wysokości swego zaślepienia, jak święty Paweł. Základom obrátenia je axiologický odraz, povedzme axiologické zemetrasenie, istý objav novoty. Novota, ktorú človek uvidel a všetko, čo jestuje, sa stáva neodvratne minulosťou, lebo nevydrží vnútornú silu novej pravdy. Ona novota nie je nejakým návrhom rešpektujúcim naše odmietnutie. Je to pád z konia, pád z výšky svojej zaslepenosti, ako hovorí svätý Paweł. To oszołomienie, to powalenie, człowiek jest wciągnięty nie tylko w głąb własnego istnienia, ale w nową przestrzeń wartościowania. Jest w tym jakaś bezbronność człowieka wobec objawiającego się nieznanego piękna. Nawrócenie jest wartością wybitnie religijną, jest zmianą przeżywania i zachowania wobec Boga, jest odkryciem nowego oblicza naszego Pana. Ide o omámenie, zvrhnutie. Človek je vtiahnutý nielen do hĺbky svojej existencie, ale do nového priestoru hodnotenia. Je v tom akási bezbrannosť človeka voči kráse, ktorá sa mu zjavuje. Obrátenie je hodnotou predovšetkým náboženstvom. Je zmenou prežívania a správania sa voči Bohu. Je prejavom novej tváre Pána. Teraz przyglądniemy się historii nawróceń u świętej Teresy. W życiu świętej Teresy znaczące są 3 wydarzenia, które stanowią kolejne etapy nawrócenia, choć niektórzy dopatrują się ich aż 7. Stanowią one 3 rodzaje nawróceń. Z grzechu do łaski ma miejsce wtedy, gdy człowiek wyzwala się spod pręgierza grzechu i postanawia żyć w łasce. Jest to wielki przełom, który polega na porzuceniu zła i życia bez Boga, kiedy odkrywa się bezsens życia bez Niego. Nawrócenie ascetyczne, które czyni z Boga oś życia i zarazem stawia problem świętości i podobieństwa do Boga jako zadanie życiowe. Życie duchowe staje się wtedy priorytetem, żyje się dla Niego. I wreszcie nawrócenie mistyczne, w którym Bóg całkowicie zwraca człowieka ku sobie i sam staje się gospodarzem. Żyje się w Nim i On żyje w nas. Priebeh obrátenia svätej Terezy je. V Terezínom živote sa vyskytujú 3 významné udalosti, ktoré tvoria ďalšie etapy jej obrátenia. Hoci niektorí rozoznávajú až 7. Predstavujú sa tieto 3 etapy nasledovne. Prvé, od hriechu k milosti. Nastáva to vtedy, keď sa človek oslobodzuje od pripútanosti k hriechu a rozhodne sa žiť v milosti.
Ide o veľký prelom, spočívajúci v zavrhnutí zla a života bez Boha. Keď človek objavuje nezmyselnosť života bez Neho. Druhé, asketické obrátenie, ktoré robí z Boha os alebo centrum života a súčasne považuje problém svetosti a podobnosti na Boha za životnú úlohu. Duchovný život sa vtedy stáva prioritou a človek žije pre Neho. A tretie, mystické obrátenie, v ktorom Boh úplne obracia človeka k sebe a sám sa stáva správcom jeho života. Človek žije v ňom a on, Boh, žije v človeku. Od strony historycznej posiadamy w życiu świętej Teresy następną dokumentację. Są to 3 ciężka choroba, nawrócenie ascetyczne i wreszcie to nawrócenie mistyczne. Miloš przedstawi odpowiednie cytaty. Z hľadiska historického v živote svätej Terezie môžeme teda nájsť nasledujúcu dokumentáciu, ktorá by ilustrovala jej 3 obrátenia. To prvé, od hriechu k milosti, ťažká choroba, vyčerpanie vlastných možností v 1531 roku, 16-ročná. V tomto období, citát, napriek tomu, že som nedbala zlepšovaním sa, čo sa týka zlepšovania sa, Pán ma oveľa viac túžil disponovať pre ten stav, ktorý bol pre mňa oveľa lepší. Dopustil vtedy na mňa ťažkú chorobu. Druhé asketické obrátenie v 55. roku, keď mám 40. Tereziu hlboko vzruší a dojme obraz Ecce-Homo. Bol to obraz Krista, veľmi zraneného a takého vzbudzujúceho zbožnosť, že keď som sa naň pozerala, celá som sa znepokojila, že ho vidím takého, lebo obraz dobre predstavoval, čo pre nás podstúpil. Bolo to také silné, že som cítila ohľadne zla, ktorým som sa mu odvďačovala za jeho rany, že ako sa mi zdá, mi pukalo srdce. A vrhla som sa k nemu s veľkým prelievaním slz a prosila ho, aby ma už raz navždy posilnil, aby som ho neurážal. Rodí sa silné rozhodnutie neurážať teda Boha, nevstupovať do priestoru zla, hriechu, nevzdiaľovať sa od Neho. Je to však isté morálne minimum. Doplňa ho aj čítaním vyznaní svätého Augustína. Keď som začala čítať vyznania, zdalo sa mi, že som v nich videla seba. Začala som sa veľmi odporúčať tomuto slávnemu svetcovi. Keď som dospela k jeho obráteniu a čítala som, ako začul onen hlas v záhrade, to známe vezmi a čítaj, zdalo sa mi, že to Pán dal mne podľa toho, čo cítilo moje srdce. Hodnú chvíľu som sa celá utápala v slzách a v sebe samej. A v sebe samej s veľkou skľúčenosťou a trápením. A ešte ďalší citát. Začalo vo mne rásť náklonnosť k dlhšiemu prebývaniu s ním a k tomu, aby som spred očí odstraňovala príležitosti k zlému. Lebo keď boli odstránené, ľahko som sa potom vracala k tomu, aby som milovala jeho výsosť. Dobre som to totiž chápala, ako sa mi zdá, že ho milujem, ale nerozumela som tomu, v čom spočíva skutočné milovanie Boha. Ako som to pritom aj mohla chápať. Wstrząs wywołany tą lekturą prowadzi Teresę do podjęcia zobowiązania prowadzenia życia doskonałego. Cierpienie Chrystusa pozwala jej zupełnie inaczej spojrzeć na siebie i na życie religijne. I trzecie nawrócenie mistyczne, dokonujące się poprzez wizję piekła. Przypomnijmy, że w tym czasie Teresa otrzymuje również łaskę przebicia serca i małżeństwa duchowego. Otras vyvolaný týmto čítaním vedie Tereziu k tomu, že sa rozhodne viesť dokonalý život. Kristovo utrpenie jej umožňuje, aby sa na seba a na svoj náboženský život pozrela z úplne iného uhla. Mystické obrátenie, to tretie, nastáva pod vplyvom videnia pekla v 1560 roku na slávnosť na nebo vzatia Panny Márie, keď mala 45 rokov. Pripomeňme si, že v tomto istom období dostáva milosť prebodnutia srdca, duchovného manželstva. Jakie są podstawowe, jaka jest struktura i skutki terezjańskiego nawrócenia? Predstavíme si teraz štruktúru a účinky tereziánskeho obrátenia. Święta Teresa przedstawia swego rodzaju kwadraturę życia grzesznego, nieobjętego nawróceniem. Svätá Terezia predstavuje svojistý druh kvadratúry hriešného života, neovplyvneného obrátením. Predsa však hovorím, citát,
že tá trízeň bola strašná a že je nebezpečnou vecou byť so sebou spokojný. Rovnako tak, ako zostávať v pokoji a spokojnosti, keď duša na každom kroku padá do smrteľného hriechu. Z tohto stavu chce čitateľa vytrhnúť, aby zanechal seba a začal sa starať o Boha. Ako uisťuje, Boh sa okamžite začne starať o nás. Jakie są kluczowe wydarzenia kolejnych nawróceń w życiu świętej Teresy? W pierwszym nawróceniu człowiek nabiera dystansu do grzechu, dostrzega jego zabójcze działanie, skutecznie szuka Boga na modlitwie, podejmuje intensywne życie duchowe, lekturę teologiczną, ale traktuje Boga jako tło dla swego życia, modlitwę jako miejsce rozeznania dla swego działania. Pobożność osadzona jest w pobożności, skupia się na czynach pobożnych. Człowiek zdaje sobie sprawę, jak święta Teresa, że jest nikczemny, mucher ruin. Ktoré by boli kľúčové udalosti ďalších obrátení. Začneme tým prvým. V prvom obrátení človek získava odstup od hriechu, vníma jeho smrteľné pôsobenie a účinne hľadá Boha na modlitbe. Vedie intenzívny duchovný život, usiluje sa o teologické čítanie, ale Boha považuje iba za akési pozadie pre svoj život. Modlitba ako miesto rozoznania pre svoju činnosť. A zbožnosť je ukotvená v takej vonkajšej pobožnosti a zameraná na zbožné skutky. Človek si uvedomuje, tak ako svätá Terezia, że jest zły, a niczym. W pierwszym nawróceniu człowiek dostrzega działanie łaski. Wskazuje, jak boski majestat z niestrudzoną troskliwością obmyślał sposoby, jakby ją nawrócić do siebie. Jak skrytymi drogami przygotował ją powoli do tego stanu, w którym chciałby mu służyła i wbrew woli zmuszał ją, aby się przezwyciężała. Čo sa týka toho prvého obrátenia, skúsenosť Božieho pôsobenia a oslobodenia od hriechu. Všíma si tiež pôsobenie milosti. Poukazuje na to, ako božský majestát s neúnavnou starostlivosťou premýšľal o spôsoboch, ako by človeka ju obrátil k sebe. Akými skrytými cestami pripravoval, pomaly pripravoval na ten stav, v ktorom chcel, aby mu slúžila a napriek jej vôli ju nútil, aby sa prekonávala. To je citát. Druhému obráteniu by mohla predchádzať diagnóza začerpnutá z jej 7. kapitoly knihy Života. Píše sa tam: veci, ktoré sa týkajú služby Bohu, sú už samé o sebe také sladké, že treba, aby tí, ktorí slúžili a chránili, aby tí, ktorí slúžili, chránili jedni druhých a tak postupovali vpred vzhľadom na to, že sa považuje za dobré zaobrať sa márnosťami a svetskými záležitosťami. A títo svetáci to málo ocenia. A keď sa niekto začne odovzdávať Bohu, je toľko tých, čo reptajú, že treba si hľadať spoločnosť, aby sa človek ubránil, pokiaľ nie sú natoľko silní, aby im nebolo zaťažko trpieť. A pokiaľ nie, dostanú sa do veľkej tiesne. Zdá sa mi, že preto museli niektorí svätí odchádzať na púšť. Drugie nawrócenie wiąże się z uwolnieniem od świata i siebie samego. W nawróceniu ascetycznym następuje nie tylko oderwanie od grzechu, ale i od tego, co nazywamy sceną tego świata, na której dokonuje się gra obliczona na uwodzenie człowieka. Człowiek uwalnia się od ułudy tego świata, osią jego życia staje się Bóg. Rozpala się niezwykła miłość do Boga i gorliwość o Jego chwałę. Następnie zmienia się stosunek do innych, następuje uwolnienie od zależności od opinii innych. Teresa pisze, że przed nawróceniem więcej się bała utraty dobrej sławy niż popadnięcia w grzech. Čo sa týka druhého obrátenia, oslobodenie od sveta a od seba samého, v asketickom obrátení nastáva nielen odpútanie sa od hriechu, ale aj od toho, čo nazývame scénou tohto sveta, na ktorej sa odohráva hra zameraná na zvádzanie človeka. Človek sa oslobodzuje od preludu tohto sveta. Jeho centrom sa stáva Boh a jeho vôľa. Rozpaluje sa neobyčajnou láskou k Bohu a horlivosťou o jeho slávu. Potom mení vzťah k iným. Nasleduje oslobodenie od závislosti voči názorom, mienke iných. Terezia píše, že pred obrátením sa viac bála straty cti, než pádu do hriechu.
Nawrócenie trzecie wiąże się z prymatem Boga. O ile życie z Bogiem wydawało się na początku niemożliwe, gdyż On był traktowany jako zagrożenie dla własnego życia, tak w nawróceniu niemożliwe jest życie bez Boga. Człowiek jeszcze jaśniej dostrzega wysiłki Boga, który chce go zdobyć. Tretie obrátenie, ktoré by charakterizovalo Božie prvenstvo. Pokiaľ sa nám zdalo, že život s Bohom bol predtým nemožný, lebo sme ho vnímali ako isté ohrozenie nášho života, tak v tomto obrátení je nemožné žiť bez Boha. Človek ešte jasnejšie vidí Božie úsilie. V 9. kapitole života Terezia píše: Zdalo sa mi, že jeho zhovývavosť už aj tak robí veľmi veľa. A naozaj, jeho milosrdenstvo voči mne pôsobilo veľa, keď ma Boh pripúšťal pred seba a vovádzal do svojej prítomnosti. Lebo ja som videla, že keby sa on natoľko nesnažil, neprišla by som tam. Bóg staje się pragnieniem, głodem, pasją, miłością. Odkryty zostaje jako źródło życia. Człowiek podejmuje wiele starań, żeby upodobnić się do Chrystusa. Boh sa stáva túžbou, hladom, vášňou a láskou. Človek ho objavuje ako prámeň života a preto podniká veľa krokov, aby sa on sám pripodobnil Kristovi. Z 31. kapitoly života: Pán dospieva k duši len vtedy, keď sa my snažíme a usilujeme stratiť v mnohých veciach keď sa snažíme stratiť v mnohých veciach svoje práva. V treťom obrátení človek doslova žije v Bohu, ako to konštatuje svätá Terezia. Nasledujú tiež citát. Odteraz ďalej ide o inú, novú knihu. Myslím tým iný, nový život. Ten doteraz bol môj. Ten, ktorý som začala žiť od chvíle, keď som začala vysvetľovať tie veci o modlitbe, je život, ktorý žil Boh vo mne. To aj píše Pavol v liste Galatianom. Podľa toho, ako sa mi to javilo. Lebo chápem, že bolo nemožné výjsť tak skoro z takých zlých zvykov a skutkov. Nech je Pán pochválený, že ma oslobodil od mňa samej. Na tym etapie dochodzi do głosu nie tylko dobro własne, osobiste pragnienia i stan ducha, gorliwość o zbawienie siebie, ale dominuje eklezjalny punkt widzenia. Rodzi się mocna potrzeba pociągania innych do Boga, nawet oddania za to życia, pragnienie szczęścia dla wszystkich. Człowiek już nie chce realizować swoich projektów religijnych, lecz doskonale poddany zostaje w stanach mistycznych dziełu Ojca. V tejto etape sa dostáva k slovu nielen vlastné dobro, ostatné túžby a stav ducha, horlivosťou vlastnú spásu, ale dominuje ekleziálny uhol. Rodí sa silná potreba pritiahnuť k Bohu iných a dokonca za nich položiť život. Túžba po šťastí pre všetkých. Človek už nechce realizovať svoje náboženské plány, ale v mystickom stave je dokonale poddaný Otcovmu dielu. W nawróceniu mamy do czynienia z 3 etapami. Niewolniczym lękiem, mamy tu do czynienia z motywacjami negatywnymi, tutaj lęk przed piekłem. Odkrycie wspaniałości boskiego świata, drugi etap. Człowiek czuje się pociągnięty i ogarnięty właśnie wielką przyjaźnią. I wreszcie totalne zaangażowanie na rzecz nowego świata. V obrátení by sme mohli zasa nájsť tieto 3 etapy. Je tam istý otrocký strach ako prvý etap. Strach pred peklom, vychádzajúci teda z týchto negatívnych motivácií. Tereza ho spomína v 3. kapitole života. Druhá etapa, objav nádhery Božieho sveta. Človek cíti, že Boh ho priťahuje a zaplavuje a chce byť s ním. Píše tak: Stvoriteľ môj, prečo sa celý svet nesnaží dospieť k vám cestou tohto zvláštneho priateľstva? A tá 3. etapa je charakterizovaná totálnym angažovaním sa pre nový svet. W nawróceniu dochodzi do głosu kategoria nowości i zostaje ustanowiony nowy typ relacji do świata, siebie samego i Boga. Pristupme k tzv. Štruktúre obrátenia. V tomto obrátení sa začína ozývať kategórie novosti a vytvára sa nový typ vzťahov ku svetu, k sebe samému i k Bohu. Stosunek do świata
W nawróceniu najbardziej radykalnie dochodzi do zmiany stosunku do świata. Zmienia się sposób czerpania radości. Ponieważ ożywają wartości wieczne, bledną i płowieją wartości doczesne. Przytoczmy dwa istotne fragmenty. Čo sa týka toho vzťahu ku svetu, v obrátení dochádza k najradikálnejšej zmene vzťahu so svetom. Mení sa spôsob čerpania radosti. Keďže ožívajú večné hodnoty, blednú dočasné hodnoty. Uveďme tieto dva podstatné citáty. Bolo to iba svetlo, vďaka ktorému som si málo vážila to, čo končí. A veľmi vysoko som si cenila dobrá, ktoré sa dajú prostredníctvom nich získať, lebo sú večné. A druhý citát. Tieto, hovorí o Pánových daroch, mi dávali takú voľnosť a natoľko mi pomáhali pohrdnúť svetom a všetkým, čo som videla. A čím viac bolo tých darov, tým viac som sa tešila. Zdemaskowanie marności, słynne Havel, Havalim, Koheleta następuje przez uświadomienie sobie, że następstwem tego, że ktoś, kto się przywiązuje do rzeczy marnych, wraz z nimi marnieje. A chociaż może być większa marność, większe zaślepienie i większa dla duszy niedola nad to, gdy uznaje za coś wielkiego to, co jest niczym. Rozwój życia duchowego i miłości Boga pozbawia siły naturalną zmysłowość. Teresa używa tu kilka metafor, by ukazać swe nowe usytuowanie. Mówi o ptaku, który dojrzał do lotu, o chorążym, który wysoko wznosi sztandar Chrystusa i pewny jest zwycięstwa, o wzniesieniu na wysoką wieżę, w której widać całą prawdę, o złożeniu kluczy woli w ręce Boga. Toto demaskovanie márnosti, slávne biblické Havel, Havelim, čiže márnosť, nadmárnosť, Koheleta, nastáva uvedomením si, že niekto sa stráca, ak ide za tým, čo je stratené, čo je márnosť. A čo je väčšou stratenosťou, väčšou slepotou a väčším nešťastím, než príliš si vážiť to, čo nie je ničím, pýta sa Terezia. Rozvoj duchovného života a Božej lásky oberá silu prirodzenej zmyslovosti. Opäť jej citát. Terezia používa niekoľko metafor, aby poukázala na túto novú situáciu. Hovorí napríklad o vtákovi, ktorý dospel k letu. O zástavníkovi, ktorý vysoko dvíha Kristovú zástavu a je si istý víťazstvom. O vynesení na vysokú väžu, z ktorej vidno celú pravdu. O odovzdaní kľúčov vôle do Božích rúk. Następnie zmienia się stosunek do siebie. Natura rządzi się prawem przyjemności. Prawdę tę określił Sigmund Freud jako zasadę przyjemności. Teresa wyjaśnia klarownie, na czym polega duchowa zasada przyjemności. Tá zmena vzťahu ku sebe, ktorá sa taktiež teda udeje. Prirodzenosť sa riadi zákonom potešenia, slasti. Túto pravdu už definoval Sigmund Freud ako princíp potešenia. Terezia jasne vysvetľuje, v čom spočíva duchovná zásada potešenia, pretože sa týka aj duchovného života. Citát z knihy Života, 35. kapitoly. Napadlo mi toto prirovnanie. Keby som vlastnila nejaký šperk alebo vec, ktorá by mi poskytovala veľké potešenie, a ja by som sa dozvedela, že ho chce istá osoba, ktorú mám radšej než seba, a túžim viac, aby som jej spôsobila potešenie, než po svojom pohodlí, tešilo by ma viac byť bez nej, rozumiem, bez tej veci, než ju vlastniť. Len aby som uspokojila tú osobu. A keďže toto uspokojenie z uspokojenia jej, tej osoby, prevyšuje moje vlastné uspokojenie, odníme sa mi tým bolesť, ktorú mi spôsobí, že sa zbavujem tohto šperku alebo toho, čo mám rada. A prichádzam o uspokojenie, ktoré mi asi dávalo tým to, że vlastním ten šperk. Święta Teresa ukazuje wielką transformację zasady przyjemności, która najpierw dotyczy rzeczy doczesnych, a następnie wiąże się z rzeczami duchowymi. Sveta Terezia ukazuje veľkú transformáciu tejto zásady potešenia, ktorá sa najprv v živote našom týka vecí dočasných a následne sa spája s duchovnými záležitosťami. Zmianę również mamy w dziedzinie zaufania do siebie.
Człowiek naturalnie ma zaufanie do siebie, czerpie z tego siłę i ceni sobie wysoko własną kreatywność. W pewnym momencie swego życia Teresa wyznaje. Zmena sa dotýka aj inej oblasti. Dôvery v seba samého. Človek má prirodzenú dôveru v seba. Čerpá z toho silu a vysoko si váži svoju tvorivosť. V istej chvíli svojho života Terezia vyznáva: hľadala som liek, vynakladala úsilie, ale nemohla som pochopiť, že všetko to je málo prospešné, že všetko to málo prospieva, pokiaľ je síce úplne odstranená naša dôvera v seba samých, ale nevkladaná je v Boha. Takže ten, druhý citát, kto stojí najvyššie, najviac sa má obávať a najmenej dôverovať v seba. Teresa chce podprowadzić czytelników pod drugie nawrócenie, mówiąc o przewartościowaniu w ramach opinii innych. Naturalnie człowiek zabiega o dobre zdanie o sobie, oczekuje pochwał i posuwa się często do różnych forteli, by korzystnie rozegrać różne sytuacje. W nawróceniu odkrywa się potrzebę prawdy również o sobie, potrzebę pokory, a każde uniżenie było duchowym wywyższeniem. Dlatego, jak pisze Teresa, objawieniem mojej niegodności było zawsze najgorętszym mym pożądaniem. Teraz ja chcę priviesť čitateľov k tomuto druhému obráteniu, keď hovorí o prehodnotení v rámci názorov iných ľudí. Je samozrejme, že človek vynakladá úsilie, aby iní mali o ňom dobrú mienku. Očakáva pochvalu a využíva často rôzne finty, aby z rôznych situácií získal pre seba čo najviac. V obrátení sa odhaľuje potreba pravdy, tiež o sebe, potreba pokory. A každé poníženie bolo duchovným povýšením. Preto, ako píše Terezia, keď sa niektorej osobe bude zdať, že vo mne je niečo dobré, aby jej jeho majestát dal poznať moje hriechy. Trzecia zmiana, najbardziej istotna nawrócenia, to zmiana stosunku do Boga. Zazwyczaj rozpoczyna się ono łaską otwarcia oczu, iż dotychczasowe życie było zmarnowane oraz objawieniem tajemnicy grzechu. To rodzi skruchy i mocne postanowienie, by już Boga nie obrażać. A nakoniec tá zmena vzťahu k Bohu, ktorá je najdôležitejším prvkom obrátenia, obyčajne sa začína milosťou otvorenia očí, že doterajší život bol premárnený, ako aj zjavením tajomstva hriechu. To prináša slzy skrúšenosti a silné rozhodnutie neurážať viac Boha, ako vyznáva Terezia. Dosvedčuje to týmito slovami. Mala som veľkú skúsenosť, že som urazila Boha, lebo mnohokrát, ako si spomínam, som sa neodvažovala modliť sa, keďže som sa bála nesmiernej ľútosti, ktorú by som pociťovala, že som ho urazila ako veľký trest. W klasycznym ujęciu skrucha, greckie pentos, to również świadomość miłosierdzia Boga. V klasickom ale chápaní skúsenosť po grécky pentos je súčasne vedomím Božieho milosrdenstva. Terezia to aj vysvetľuje. Zdá sa mi však, že to neboli výhradne slzy ľútosti a zármutku nad tým, že som urazila Boha, čo by stačilo na to, aby som bola spasená. Łzy skruchy stają się w końcu łzami wolności i miłości. Mamy kilka oblicz tej miłości do Boga. Na początku drogi pojawia się postanowienie miłowania Pana. Tieto slzy skrušenosti sa nakoniec stávajú slzami slobody a lásky. Máme niekoľko akoby tvári tejto lásky k Bohu. Na začiatku cesty sa zjavuje rozhodnutie milovať Boha. Terezia o tom vraví. Mám už totiž skúsenosť s mnohými vecami, že keď si na začiatku pomôžem tým, že sa rozhodnem to vykonať, keďže je to iba pre Boha, skôr než sa začne, Boh chce, aby sme mali väčšie zásluhy, aby duša trochu cítila obavu, a čím je väčšia, keď ju prekoná, je za to potom väčšia odmena a je to príjemnejšie. Už v tomto živote to jeho výsosť odpláca cestami, ktoré chápe iba ten, kto sa z toho raduje. Następnym etapem jest powierzenie się swej miłości Boga. Nasledujúcou etapou je zverenie svojej lásky Božej láske. Lebo keby som ti bola aspoň trochu odplatila za lásku, ktorú si mi začal prejavovať,
Nemohla by som sa zaoberať nikým, iba tebou. A tým by sa to všetko dalo do poriadku. Najbardziej uprzywilejowanym miejscem miłości jest modlitwa. Teresa jest pewna, że modlitwa jest spotkaniem miłości oblubieńczych. Skutočne láska všetko dáva do poriadku. A najprivilegovanejším miestom lásky je modlitba. Terezia si je istá, že modlitba je stretnutím lások snúbených. Na modlitbu nie sú potrebné telesné sily, vraví, iba láska a zvyk. Veď Boh dá vždy príležitosť, ak chceme. Miłość ta rodzi jeszcze większą miłość. Táto láska rodí ešte väčšiu lásku. A nasledujúci citát. Veľkou vecou bolo, že mi na modlitbe udelil milosť. Že mi dal chápať, čo znamená milovať ho, lebo v tej dobe som v sebe videla tieto novečnosti. Przedstawiono w zakończeniu zasadnicze elementy nawrócenia, na które zwraca uwagę święta Teresa i przez które przeprowadził ją Bóg. Nowość ujawniona w doświadczeniu rzuca nowe światło na prawdę o Bogu, o świecie i sobie samym. Człowiek zaczyna żyć w nowym wymiarze nowego człowieczeństwa. Jest zarazem doświadczeniem duchowego piękna, które pociąga i tworzy nowy horyzont pragnień. Predstavili sme si týmto, hovoriac na záver, podstatné prvky obrátenia, na ktoré svätá Terezia zameriava pozornosť a ktoré jej Boh udelil. Novosť, prejavená v skúsenosti, vrhá nové svetlo na pravdu o Bohu, o sebe a o svete. Človek začína žiť v novom rozmere svojho človečenstva. Je súčasne skúsenosťou duchovnej krásy, ktorá priťahuje a tvorí nový horizont túžob. Dziękuję bardzo.